Check it, check. Čaute, natáča skupina Fantomsko, pozdravím všetkých našich fanúšikov. Pripravím si pre vás pár projektov. Ako prvý z nich je tanečný workshop v Šuranoch, 3.3. spoločenská hala Šurany. Začína to od 10 ráno do 16 hodiny po obede. Budeme vyučovať štýly ako je locking, popping, breakdance a špeciálny štýl street jazz. Ten bude učiť lektorka Eja a dojde tanečná skupina z Nitry Fazo. Cena workshopu bude 4 € pre účinkujúcich a 1 € pre divákov, ktorí sa chcú tiež takisto zabaviť. Počas workshopu budú samé battle, súťaže pre divákov, takisto pre účinkujúcich, o skvelý pohár. Vecné ceny. Tešíme sa na vás všetkých, tak určite prídite a chceli by sme sa ešte zároveň poďakovať našim sponzorom. takže ešte raz, 3. marca, spoločenská hala Šurany o 10. rána, tanečný workshop. Se vás! Skateboard again, blew up the minds, take the music out the box like God with thorns, stomp like Jericho walls and stretch your lungs. I'd wanna know if I was walking down the wrong road. Why someone tell me I have my eyes closed? I watch what I eat since supersized me, since the internet, MySpace be the in thing. I talk in my sleep like I'm walking a dream. I cling to the cross who's Lord in the